Ok, čus, ja som Klokan 4, vítam z môjho vlastne prvého aj videa. A v dnešnom videjku by som rád povedal, čo všetko vieme o novej hre Five Nights at Freddy's Into the Pit, ktorá ešte samozrejme nevyšla. Takže vieme o tom všetko, že to má byť 8-bit pixel 2D hra, ktorá je vytvorená štúdiom Mega Cat Studio, veľká mačka. Môžeme si tuto na Steam rovno pozrieť aj trailer. Spring Bonnieho tu máme. Vyzerá to úžasne. Ja milujem takéto 8-bit proste pixel hry 2Dčkové. A máme tu Osvalda. Kto nevie, tak tento hlavný protagonista sa volá Oswald, či tak nejako. Toto je jeho otec, pravdepodobne, ale určite. Tak. Tu bude mechanika na schovávanie sa do Golden Freddyho, alebo možno aj Fredbeara, ale nemá to taký tvár. A je to vlastne hra, ešte jumpscare sme tu museli mať, Into the Pit. Vlastne je to hra na vlastne nie napodobnenie, ale ide o hru, ktorá je inšpirovaná knihou, tiež s názvom Into the Pit, alebo po česky, keď ju čítate v češtine, Do jámy. Ja som ju začal čítať. Ja nejsem v čítaní nasledný, teda čo? Nie. Tu máme tu Jeff pizzu, ktorou sa vlastne s tým pitom, proste s tými balónkami dostaneme do Freddy Fazbear pizzy. Tu je jeho dom, jak ho naháňa. Toto bude mega cool, že takto len tak budú môcť spod stola vyliezť nejakí tí animatronici, ako tu máme Bonnieho, a buď sa budeme nejako môcť zabrániť, že ho odkopneme, alebo už rovno dostaneme jumpscare, alebo nás iba zatiahne a ukáže sa nám obrazovka, že sme zomreli. Tak tu máme bližší ukážku toho Springtrapa, Spring Bonnieho. Akurát je mega cool, jak má takto dva riadky, že klasické zuby toho obleku a potom tieto ostré zuby. Ďalej tu máme, jak tu je Chica, ktorá bude pravdepodobne ovládaná tým Williamom, keď sa pozriete, že má také fialovo-rúžové proste oči, čož fialová je pre Williama Aftona dosť ikonická. Je to v kuchyni, takže sa nečudujem, že tu bude Chica. Ďalej tu máme vlastne dom a ten Spring Bonnie, akože William, sa premenil na to jeho otca a jediný my, ako ten Oswald, vidíme ho ako Spring Bonnieho. Tak potom tu sme u jeho doma a toto bolo tiež vysvetlené, lebo niektorí to vlastne nie že hejtovali, ale hovorili, že tu pravdepodobne má obrázky na animatronikov i bez toho, že bol v tej pizzerke. A bolo to v tej knihe vysvetlené, že on si len tak animatronické zvieratka kreslil, takže od úniku z reality. A tiež tu máme takéto tieto hračky z FNAF 4, to je mega cool. Už sa o tom vie veľa, ja strašne skoro toto točím, ale aspoň niečo k tomu. Tu máme toho Fredbeara, alebo Golden Freddyho, lebo má oný čierny klobúčik a nie ružový alebo fialový. A stať podľa mňa bude okolo tých 10 až 20 eur, keďže to je FNAF hra, ale je to zase 2D hra, čiže nebude stať nejak 60 eur ako teraz z novej hry. A hovorí sa, že by mohla sa vydať 6. augusta tento rok, čiže o mesiac. Ok, takže tu máme, že to bude adventure, horror, pixel grafik, action a 2D. Tu máme, že coming soon, ale pravdepodobne 8. augusta. Tu máme niečo popísané o tej hre. Tuto máme minimálne systém request. Takže to nebude až tak náročná hra a
samozrejme budem kúpať na PS4, aby som si ju mohol aj točiť, lebo mám 4 GB ramky aj keby to nevadilo, ale asi na Playku si to kúpim a hneď asi v deň vydania. Ak to teda bude v ten deň, čož by bolo aj docela dobré to vtedy vydať. OK, a toto bola taká informačka o Five Nights at Freddy's Into the Pit. Vlastne ešte tu môžeme na konci vidieť, na aké zariadenia to vyjde. Steam, Nintendo Switch, PS4, PS5 a Xbox. Teda pravdepodobne One až X-ko a S-ko series. Takže ja sa úprimne na túto hru mega teším, keďže som strašný fanúšik FNAFka. Skrz toho, čo som začal tú knihu čítať, tak sa teším. A ak sa vám páčilo takéto videá a chceli by ste vidieť viac, tak zanechajte like, odber a u ďalšieho videa. Čus!